Tieto dve vtáčie siroty našli v Tatrách po veľkej búrke, boli vystrašené a hladné. Tento je úplne v ideálnom stave, by som povedal, tento starší. Mladší je trošku slabší. Ochranári našli sokolíkom náhradnú matku. Hniezdo má na balkóne v tomto popradskom paneláku. Toto sú jej mláďatá. Ja by som ich dal hneď spolu a uvidíme, čo budú robiť. Mláďatá sa ihneď začínajú túliť. Dôležitejšie ale bude, ako po návrate z lovu zareaguje sokolia mama. Či sú 4 alebo 6, tie sokoly až tak rátať nevedia. No. Tak počítame, že ten materinský pud zvíťazí. Napätie ale nekončí. Na adoptívne deti samica nezaútočila, no v prvých sekundách reaguje rozpačito. Pozerá ako puk. Po chvíli je ale všetkým jasné, že o mláďatá sa nebude musieť postarať človek. Prvé hodiny ukázali, že mama zvláda svoju úlohu excelentne. Na mieste je ale otázka, či dokáže uživiť toľko hladných krkov. Nemal by byť problém, lebo tento rok je veľa hrabošov ako hlavná potrava. Ako sokolíci rastú a čo sa v hniezde odohráva, môže vidieť ktokoľvek vďaka tejto webkamere. Vypnú ju, až keď mláďatá začnú lietať, teda približne o mesiac. Marek Vnenčák, televízia Markíza.